Vítáme vás, vážení priatelia. Vítáme vás v tejto športovej hale, v ktorej, ak som dobre počítal, je 1000 stoličiek a všetky obsadené. Je to tak? Presne. Presne. Ďakujem. Dokonca presne som uhádol. Dnes sme, vážení priatelia, prišli ku tým, ktorí šíria tradíciu jednej z najstarších profesí ľudstva, a to je spracúvanie koží zvierat. S 99. pokračovaním zábavno-súťažného seriálu Vtipnejší vyhráva sme navštívili pracujúcich koželužní v Bošanoch. Už v 5. roku po založení, a to bolo v roku 1862, získali tunajšie koželužne na medzinárodnom veľtrhu v Londýne zlatú medailu. Nuž a táto zlatá medaila akoby predznamenala celý ďalší vývoj podniku. Za prvým úspechom nasledovali ďalšie a ďalšie. Dokazujú to medaily v pamätnej izbe fabriky. Koželužne v Bošanoch vyznamenali radom práce, červenými zástavami a mnohými čestnými uznaniami. Už plných 120 rokov šíri tento podnik slávu a dobré meno garbiarov, umelcov garbiarov v celom našom svete. Nuž a právom im prináleží prvý prípitok. Na zdravie vám všetkým, vážení priatelia, majstri, garbiári, Bošanov.
tak výjdi i hned ven, nechci jen tu tak stát a mít. Je večer, já se loučím a pěs, stávej, kdy chceš, jen klid svůj dál si střeš. Máš mě vidět zítra, to bude s jinou správný den. Máš mě vidět zítra, to bude s jinou správný den. Máš mě vidět zítra, to bude s jinou správný den. K 120. výročí založení vaší fabriky vás přišel pozdravit orchester zasloužilého umělce Gustava Broma. So zpěvákom Milanom Černohouzom. Já bych se vás, majstre, poprosil, teraz buďte taky láskaví, ještě zo pár taktov do kroku. Reských zo pár taktov by som prosil. Protože právě na javisko vcházají nejvtipnější garbiari na světě, člen činohry nové scény v Bratislave Eduard Bindas. Ďalej zasloužilý umelec Gustav Brom. Gustav Brom. Prosím. Teraz by som ja mal dirigovať. A ďalej člen činohry novej scény v Bratislave Ivan Krivosudský. Výborně. A napokon rozprávač vtipov diváckých Jaro Ďuríček. Chvíľu musíte vydržať bez dirigenta. Vážení priatelia, spomedzi vás sme si vybrali porotu zloženú z týchto súdruhov. Výrobný námestník inžinier Jan Mičega, tam sedí. Ďalej inštruktorka odborného výcviku učňov, poslankyňa Slovenskej národnej rady Valéria Vančová. Prosím. Ďalej predseda základnej organizácie Socialistického zväzu mládeže Jan Moravčík. A napokon vedúci útvaru technickej kontroly Eugen Vaňo. Tak prosím, nech sa páči sem, na javisko, na svoje miesta. Vy nás budete 40 minút zabávať a porota bude hodnotiť vaše výkony podľa zásady. Čo dobrý vtip, to 100 bodov. Rášte si sadnúť, prosím, pekne. Vy si nesadnete, vás vyskúšam, či ste dobre pripravení. Na tomto štvorhrane sú kože vyrobené tu na Bošanoch. My vám dáme 4 výrobky každému jednému súťažiacemu. A vašou úlohou bude tie výrobky zavesiť pod kožu, ktorá bola vyrobená tu v Bošanoch. A samozrejme, vy musíte zavesiť ten výrobok pod tú kožu, z ktorej predpokladáte, že výrobok bol vyrobený. Nech sa páči, pozor, každý si uchopí 4 výrobky. Začíname teraz. Ku svojim panelom, nech sa páči. 4 výrobky, Jarko. Tak. Ja som tu. Áno. Porota musí sledovať činnosť súťažiacich, pretože potom budete celú súťaž hodnotiť. Ja budem týmto štvorhránom pomaly otáčať, aby ste videli všetci, ako súťažia. Garbiari z Bratislavy. Hotový, hotový. Juriček hotový. Začneme hodnotením 100 dekajství pri svojom panele. Prosím, by som teraz sportu, kedy ste ohodnotili výkon. Začneme Eduardom Bindasom. Všetky sú dobré. Všetky 4 výrobky správne? Všetky, áno. Gratulujem. Toto je Ivan Krivosudský. Ako sa ten vyzná v koži? Veľmi dobré. Všetky? Jaro Ďuríček, samozrejme tiež vraj. Vrchná zľava je špatne. Spodná zľava je špatne. A toto? To je úseň Bravčovicová. A táto kabelka je vyrobená z akej úsne? Z hovedzinovej. Z hovedzinovej. Ty by si sa mal v hovedzine vyznať.
Zasloužilý umelec Gustav Brom. Úseň zlava. Toto? Špatně, kabelka špatně. A topánka zlava hore špatně. Táto? Ano. A táto topánka je vyrobená z jaké úsně? Z tělacej. Z tělacej úsně. No tak... Ostatně dobré. Ostatné najlepší soutěžící jsou Ivan Krivosudský však a Eduard Bingas. Dvom soutěžiacím teda odovzdáváme kytičku a zahráme tuš. Teraz, ak dovolíte, začneme na ostro. Žádné zkoušení, předpokládám, že jste dobře připraveni, sami jste to dokázali tu na svoje schopnosti, svoje znalosti. Vďaka garbiarom, vďaka koželužňám a možno, že právě tu na v Bošanoch si máme čo obuť, máme si čo obliec, ale já jsem počul, že sa dokonca začíná člověk posudzovat podle toho, akú kožu užívá, akú kožu nosí. Já vám prečítam jeden zápis jedného súdu. Cituje, menovaný vyzeral jako inteligent, protože mal za sebou peknú slečnú brunetku a svetlohnedú aktovku diplomatku. Tak diplomatky a iné kožené výrobky možno kúpiť v obchodoch, nuž mi prvé súťažné kolo venujeme obchodu. Nech sa páči, Eduard Bindas, prvý vtip z obchodu. Muž príde do obchodu s cigaretami a tabakom a prihovorí sa predavačke. Prosím si čierne poltopánky číslo 42. Predavačka mu hovorí, ale my tu predávame iba potreby pre fajčiarov. No a čo si myslíte, že fajčiari chodia bosí? Toľko bodov dostane Eduard Bindas, 95 bodov a už je pripravený Gustav Brom. Svadba odbíde se ten ceremoniál po půlnoci, když se rozchází všichni hosté, konečně se dostane novomanželský pár do té svojí ložnice. A novomanželka zašvítoří. To jsem ráda, že jsme už konečně tu. A on na to nevině. Taky tě tlačili boty? Stop. To je prvá stovka. No za druhý vtip. Dneska budou to pěkný výkon. Ivan Krivosudský. U mesiara. Prosím si kilo braučových ľadviniek za 40 korún, hovorí kupujúci. No, braučové ľadvinky stoja 25 korún, pán môj, ale žiaľ, teraz ich nemáme. No veď preto hovorím za 40. Aha, no moment, hneď sa pozriem. 95 bodov. A už je tu divácký vtip, ten nám poslal Josef Toman z Bohumína, hovorí Jaro Ďuríček. Pred necelou hodinou som tu kupovala 3 kg pomarančov. Rozčuluje sa žena v zelovoci. A doma som zistila, že ste ma oklamali o 30 deka. Nemýlte sa, pani, neoklamali. 3 pomaranče boli zhnité, tak sme vám ich radšej ani nedávali. A to je za 90 bodov. Skončilo sa toto obchodnícke kolo. My vám teraz predáme body. 100 bodov Gustav Brom, prvá kytička a prvý tuš. Má úsmev čarovný, oči jak teplý lúč, iba s ňou vnímam čarodní. Veď má k môjmu srdcu kľúč. Je to dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo máš ty? Čierny záboj mihalníc. Predo mnou dve hviezdy skryl. Krásne dievča z Budmeríc, ožívá, keď som s ňou sám.
teplom svojich líc. Je byť nežná a koláň. Hlások zvonivý, má chvôdzu mladých žien, a kam až oko to vidí, je tu krajšej, to už viem. Je to dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo máš ty. Jedný závoj mihalníc, predo mnou dve hviezdy skrýl. Krásne dievča z Budmeríc, ožívam, keď som s ňou sám. Hladká teplom svojich líc, je byť nežná ako láň. Teplom svojich líc, je byť nežná ako láň. Je to dievča z Budmeríc, mladá dáma, čo má Ak by sme boli teraz na trhu alebo v obchode, tak by som povedal, že so svojou kožou na trh sem ku nám prišiel Karol Duchoň. Človek rád chodí s kožou na trh, ale nie so svojou. Vždy s cudzou. A tú cudziu má možno práve zo zvieraťa. Takže druhé kolo venujeme zvieratkám. A ak nám dovolíte, tak to zoberieme tak trochu zoširšia. Budeme hovoriť aj o zvieratách nekožodajných. Prvý takýto vtip hovorí Gustav Brom. Tak takový malý zajíček něco oslavoval a tak se také opil. A najednou si lehl opilý na mezi. Kde se vzali, tu se vzali smečka vlků. Teď se dohadovali, kdo ho první zežere. Nemohli se dohodnout, porvali se tak, že zůstali tam všichni mrtví jako na bojišti. Zajíček se probudí po nějaké době, teď vidí tu spoušť okolo a říká, jej. Já už se nesmím opít, až pak opravdu už nevím, co dělám. Bodů, Gustav Brom. O zvěratkách hovorí Ivan Krivosudský. Je to pravda, že dravé šelmy neublížia člověku, který nesie horiacu pochodeň? Pýtají se návštěvníci z prievodcu v zoologické záhrade. Ano, je to pravda. Ale veľa záleží na tom, ako viete s tou pochodňou utekať. 100 bodov dala porota Ivanovi Krivosudskému Eduard Bindas. Na hodine prírodopisu. No, detičky, prečo odlietajú bociany na jeseň do teplých krajov? Kto to vie? Po malej chvíľke rozmýšľania prihlási sa malá Olinka. No, lebo aj černosy chcú mať deti. 100 bodov. Eduard Bindas. Jaro Ďuríček povie divácky vtip, ten sme dostali od Jana Dohňanského z Bratislavy. Prosím.
Žena číta noviny, odrazu sa obráti na muža a hovorí: je to vôbec možné, že žirafa má jazyk až 45 cm dlhý? No a čo je na tom? Azda nie si žiarlivá. Jara Ďurišek, 100 bodov Ivan Krivosudský a 100 bodov Eduard Binda. Z tri kytičky na toto kolo potrebujeme. Drahý špás, ale vám to dáme a zahráme vám k tomu tuš. A teraz príbeh starý sotva 2 mesiace, napísaný niekde v meste, v ktorom si úrade, ktorý sa vraj opakuje len raz do roka. To je neuveriteľné, to je škandál. Už tretí mesiac vybavujete moju žiadosť a teraz sa zistí, že nikto nič nevie, pretože všetci sú na dovolenkách. No ja sa z toho zbláznil. Nezveličujte, tu sa ešte nikto z ničoho nezbláznil. A nerozširujte nepravdivé správy, že všetci sú na dovolenke. Ja napríklad úradujem. A odkázal som vám už, že vašu vec vybavuje vedúci Hnilička. A okrem toho rozhodnúť môže iba šéf Slivka alebo riaditeľ. A tí sú na dovolenke. No prosím, nehovorím, že všetci sú na dovolenke? Nie, už som povedal. Šéfa Slivku zastupuje Hnilička. Hniličku zastupujem ja. A riaditeľa jeho zástupca. Prosím vás pekne, a oni nemôžu rozhodnúť? Nemôžu. Ale prečo? Pretože im to nemá kto predložiť. Ja zastupujem Hniličku len čo sa týka rozhodovania. O bežné veci sa nestarám. No ale prosím vás, prečo máte potom ten poriadok v zastupovaní, keď nemôžno nič vybaviť? Ani počas dovoleniek nesmie úrad prerušiť tok svojej práce. Rozumiete, to nie je stroj. Aj keď chýba nejaká tá súčiastka, to ešte neznamená, že musí prestať pracovať, nie? No a teraz ma už nezdržujte, príďte po dovolenkách. Ďalší, prosím. Viete, čo ja poviem aj tomu ďalšiemu, aby vás nevyrušoval a prišiel až po dovolenkách. Dnes. Nesťahajte mi na kompetenciu. Ja viem sám najlepšie, čo mu mám povedať. Ďalší, prosím. Dobrý deň, drahý priateľ! Vítaj! Ako? Dobre, no vybavené, prirodzene vybavené, ako som po starej známosti sľúbil. Skutočne, no ty si génius, pol roka sa to usilujem vybaviť a nič. Slivka nechcel, direktor, ten sa vyhovára, a ty si to za 3 dni vybavil akoby zázrak. Ale ako zázrakom? Prečo? Hniličkovi som to naserviroval tak, že musel súhlasiť. A nie to aj zobral zástupcovi riaditeľa na podpis. A bolo to. Veľmi pekne ti ďakujem. Ty, ale nebudeš mať nepríjemnosti, keď sa tí dvaja z dovolenky vrátia a dozvedia sa, že si to vybavil za nič. Ale prosím ťa pekne. Veď musíš si uvedomiť, že úrad nie je stroj. Aj keď chýba nejaká tá súčiastka, to ešte neznamená, že nevieme pracovať. Pekne si to povedal. Slovo treba vždy vedieť čo, kedy a ako. A najmä s kým. No. Však áno. Ale to nemuselo byť. Prišli ste neskoro, ja nerad miešam. Krúca a daruj smiech, ako v nemom hre. Tancujem sebou rád, nikto nepoprie. Tancujem sebou rád, je mi sebou hej. Cítim sa ako král v rukách kráľovnej. Krúca a potom skoč ponad vlastný tieň. Parket je lesklý svet, kde ťa objať smiem. Tancujem s tebou rád, všetky tance viem. Mám to
tiež taký zvyk, tam co víta deň. La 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 la. Bude krokom tam, kam si ťa iba v snách občas privolám. Tancujem s tebou, rábiem i s tebou, hej. Cítim sa ako král, ruka kráľovnej. Krúť sa a daruj smiech, aspoň tisíckrát. Som tu s tebou, ja hudba nedohrám. Tancujem s tebou, rád všetky tance viem. Má totiž taký zvyk, tancom vítať deň. Yeah! La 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 la. A sme v treťom kole našej súťaže, to sme sa rozhodli venovať spomienke na leto, na slniečko, vodu a vzduch. Prvý o lete Ivan Krivosudský, prosím. Mladý muž prišiel na chatu a hneď chcel urobiť dobrý dojem. V lani, keď som statier odchádzal, tak celý personál v hoteli, kde som býval, plakal. Prehovoril zvučným hlasom. Á, to sa nám nemôže stať, odpovedá chatár. U nás sa platí vopred. 95 bodov. Ivan Krivosudský, Eduard Bindas. O lete, o slniečku. V lete, keď sú deti u starých rodičov. Teta, vrátili by ste mi ten šíp, čo mi spadol do vašej záhrady? Ale prirodzene, dieťa moje. A kde je? Tam vo vašej sliepke. ...95 bodov, Eduard Bindas, Gustav Brom, prosím. Parné léto, mladí manžele leží na pláži a už poněkolikáté muž říká, miláčku, já si odskočím tam kousek do restaurace. Ona říká, nikam nechoď, prosím tě, co si budou už ti lidé o tobě myslet? Říká, co by si mysleli, prosím tě. Vždycky, když jsem tam přišel, tak jsem říkal, dejte mě 2 deci pro moji paní, no a teď se půjdu napít sám. 100 bodov. Gustav Brom, Jaro Ďuríšek, prosím. Hovorí vtip, ktorý nám poslal Vojtech Klen, Bojnice, Dukelská ulica číslo 1. V lete v našich mestách náhodný turista príde do hotela a pýta sa recepčného, či majú niečo voľné. Ale hej, odpovedá recepčný, voľné soboty. ...85 bodov. Jaro Ďuríšek za vtip. Vojtecha Klena z Bojníc, 100 bodov Gustav Brom. Tak to už je dnes večer druhá kytička. Nech sa páči, a tuž. Cestu známou, cestu známou,
všedních dnů po ní kráčí přes podláčí, končí bránou do mých snů. Zlatou bránou, dětem známou, dětem známou, můžem jít. Je tak blízká, kdo si stýská, úsměv získá, stačí snít. Znáš tu správnou cestu známou, cestu známou, směr mých dnů. Co ti brání bez pozvání, vejdi bránou do mých snů. Tak a jsme vo čtvrtom kole našej súťaže, ktoré je zostavené s vtipou, ktoré sme dostali od našich divákov. Prvý nám poslal Bohumil Drábek z Hamru u Litvínova, povie ho Eduard Bindas. Budem si sťažovať, kričí rozhnevaný zákazník v obchode. Váš prášok proti molom je úplne na nič. Mole si na ňom dokonca labožnícky pochutnávajú. Veď o to práve ide, hovorí predavač. Kýru náš prášok, nepúšťajú sa do košucha. 95 bodov, Eduard Bindas. Jan Dolina z Bratislavy je ďalším prispievateľom, hovorí Gustav Brom. Počúvajte, susedka, prečo vy si nedáte do záhrady k tým sadeniciám do jakého strašiaka? Ale načo, suseda? Veď som tam skoro celý deň ja. Gustav Brom, 95 bodov. Tretí vtip poslal Jiří Kunc z Plzne, hovorí Ivan Krivosudský. V parku na lavičke. Prosím vás, milá pani, mohli by ste mi povedať, kde má tento váš huňatý japonský pinčlý chvost?
Prečo? Pýta sa začudovane vedľa sediaca pani. Ale chvíľu stál pri mojej nohavici a preto by som ho nerád kopol do hlavy. Slobodou. Dala porota Ivanovi Krivosudskému. Za ďalší vtip ďakujeme Jánovi Brezinovi z Bratislavy, hovorí Jaro Ďuríček. Na závodný výbor prišla sťažnosť, že istý pracovník pri práci bohapuste nadával, čím spôsobil verejné pohoršenie medzi ostatnými spolupracovníkmi, no a preto si ho zavolali, aby vec vysvetlil. Nuž, s kolegom Klampiarom sme opravovali odkvapovú rúru. Kým on letoval, ja som udržal rebrík. Odrazu mi spustil za golier zo pár kvapiek horúceho cínu. Vtedy som sa nezdržal a povedal, prosím ťa, Jožinko, nože dávaj trochu väčší pozor. A je to za 95 bodov. V poslednom diváckom štvrtom kole 100 bodov Ivan Krivosudský za vtip, ktorý sme dostali od Jiřího Kunca z Plzně. Tak prosím, Ivan Krivosudský dostane kytičku, prispievateľ tuš. No a pravda, poštou Jiří Kunc dostane tiež finančnú odmenu. Vážení priatelia, lúčime sa s vami, končíme. Lúčime sa s pracujúcimi koželužní v Bošanoch. Veľa úspechov do ďalšej práce vám želajú Eduard Bindas, Gustav Brom, Ivan Krivosudský, Jaro Ďuríček, Milan Černohous, Karol Duchoň a pravda, orchester zaslúžilého umelca Gustáva Broma. Veľa úspechov do ďalšej práce vám želá kolektív televíznych pracovníkov, ktorý túto reláciu pripravil. Milej porote ďakujeme za spoluprácu. A pravda, i tejto vzácnej dychovke. Nech sa páči na javisko.